Vážené dámy, vážení páni, dovolím si vás privítať tu v areáli materskej školy 1. mája. Uskutočníme tu takú malú tlačovú konferenciu, na ktorej oficiálne ohlásime začiatok rekonštrukcie tejto našej jednej, dá sa povedať, z najstarších materských škôl. Dovolte, aby som medzi nami privítal pána primátora mesta Zvolen, pána Vladimíra Maňku, riaditeľku materskej školy 1. mája, pani Zuzanu Žiakovú, vedúceho odboru výstavby a životného prostredia mestského úradu vo Zvolene, pána Maroša Hrádelu, no a napokon konateľa spoločnosti Tonex Stavby, ktorá je dodávateľom diela, pána Erika Tonkoviča. Postupne sa vám všetci prihovoria, následne bude priestor pre vaše otázky, no a potom si už budete môcť natočiť aj samotný začiatok búracích prác. Pochopiteľne vám zastupcovia mesta i dodávateľskej spoločnosti budú potom k dispozícii pre individuálne rozhovory. Nech sa páči, slovo má pán primátor mesta Zvolen, Vladimír Maňka. Ďakujem pekne, vážené dámy, vážení páni. Keď som nastúpil do funkcie primátora na konci roka 2022, urobili sme si takú analýzu potrieb miest v materských škôlkach a zistili sme, že keby sme mali o 160 miest väčšiu kapacitu, okamžite by sme dokázali na tom. Pustili sme sa preto do toho, že ideme vybudovať kapacity. Samozrejme, je tu aj zákon, ktorý hovorí, že musíme miestiť skôročné deti, potom trojročné deti, a to chceme zvládnuť. Lebo v týchto škôlkach rozvojene vo vlastných kapacitách máme 1262 miest a plus okolo 122 sú škôlky súkromné alebo cirkevné. A keď to všetko spočítame, tak dnes je zhruba o 400 detí viac, ako je kapacita škôlok, ktoré by mohli do škôlok ísť. Toto bol prvý aspekt, čo sme sa rozhodli. My už vlastne robíme 3 materské škôlky a podarilo sa nám získať viac ako 3 milióny eur z európskych fondov na jednu škôlku z Envirofondu a na ďalšie 2 z plánu obnovy a odolnosti. Toto je jedna z nich. Táto škôlka bola špecifická tým, že decembrový inšpekčný výskum odborníkov z Českej republiky ukázal, že v tejto škôlke je veľké množstvo azbestu všade, v stropoch, stenách, priečkach, dokonca vlastne aj sú tým obalené rôzne konštrukcie. A hrozí tým, že tá škôlka už má svoj vek, že keby sa do nej zasahovalo, tak tento azbest, ak sa uvoľní, tak naozaj je to veľký problém. Svetová zdravotnícka organizácia ho má v prvej skupine karcinogénnych látok ako azbest. Čiže sme si povedali, že toto nemôžeme pripustiť, aby v budúcnosti, keby sa z tej škôlky muselo čím ďalej viac zasahovať, lebo ako som povedal, má svoj vek, tak by mohla ohroziť zdravie detí a tých, ktorí tu pracujú. Ja som veľmi rád, že sa nám podarilo získať európske finančné prostriedky. Pani riaditeľka mi dneska povedala, že sa jej aj dnes snívalo o tej škôlke, a to je dobré znamenie, pani riaditeľka. Ja chcem poďakovať aj pani riaditeľke, ale aj všetkým riaditeľkám všetkých škôlok vo Zvolene, že nám pomohli umiestniť dočasne, kým sa táto škôlka postaví, zamestnancov škôlok v iných škôlkach a takisto aj deti. A takisto aj regionálnej hygienikovi, že nám umožnil dočasne využiť, keď tie kapacity sú viac naplnené ako normálne, počas toho obdobia, aký túto škôlku postaví. Ďakujem veľmi pekne, pán primátor. Nech sa páči, pani riaditeľka, môžete sa prihovoriť. Ja nám viažem na slova pána primátora. My sme vlastne vynaložili aj mestom Zvolen veľa úsilia na to, aby sme udržali materskú školu v takom stave, aby bola zdravotne nezáhadná, aby tie konštrukcie boli neporušené. Stále sme vlastne tie steny zacelovali a vlastne vytvárali bezpečné prostredie pre tie deti v materskej škole. Zrušiť materskú školu na základe týchto podkladov bolo veľmi ťažké a zložité pre deti, zamestnancov aj rodičov, ale vlastne za úsilia mesta Zvolen, za pochopenie rodičov a vlastne aj našich zamestnancov sme preklenuli ten jeden rok a vlastne preklenuli ten jeden rok a tešíme sa na to, že už začíname a vlastne, že budeme vytvárať či už miesta pre deti s právom na
na miesto v materskej škole a takisto aj miesta, bezpečné miesto pre deti v materskej škole, na ktorého majú zvolen. Pani riaditeľka, ďakujem veľmi pekne. Nech sa páči, pán vedúci, máte slovo. Ja by som s dovolením niečo k technickým veciam. Pri riešení zadania, že ako s týmto projektom budeme robiť, sme museli riešiť okrem teda vysporiadať sa s nebezpečným odpadom, ako s tým postupovať. Bolo i to, že územie je nestabilné a nebolo možné v podstate zaťažiť ho navyše zaťažením, ktoré presahuje súčasné zaťaženie. Preto sme pristúpili k riešeniu, že bude v podstate sa vytvárať nová drevostavba, čiže celé, tu sú 4 pavilóny plus tento hospodársky pavilón, 4 pavilóny, kde je asbest, tak tie pôjdu na komplet dole až do základov a na ich základoch sa postavia v podstate nové drevené stavby. Hospodársky pavilón prejde len rekonštrukciou, kde sa zateplí obvodový plášť, vnútri sa spravia úpravy stavebné, úpravy interiéru, vymeníme zdroj tepla, tu bola plynová kotolňa, pôjde sa na centrálny zdroj tepla, spravia sa úpravy komunikácií, chodníkov a tým, že toto územie je nestabilné, tak vzadu je oporný múr, ktorý zásadným spôsobom stabilizuje celé toto územie a ten je zasiahnutý, hlavne horné časti sú obnažené výstuže, uvidíte to, keď tam prejdete, tak v podstate chceme vyriešiť aj toto, aby sme zabezpečili trvalú stabilitu tohto územia a ochránili tie výstuže a celý ten stabilizujúci prvok tohto územia. Ďakujem a o slovo poprosím aj zástupcu dodávateľskej spoločnosti, pána Erika Tomkoviča. Dobrý deň, prajem všetkým. Tak som rád, že sme vysúťažili a skončili sme na prvom mieste v verejnom obstarávaní pre rekonštrukciu materskej školy Zvolen. S podobnými stavbami máme viacero skúseností, čo sa týka eurofondov a zároveň aj financovania z miest a obcí. Sme radi, že môžeme sa spolu podiať na tomto projekte pre vzdelanie týchto našich detí, ktoré sú naša budúcnosť. Čo sa týka stavby, začneme s odstraňovaním strešnej krytiny. Po odstraňovaní strešnej krytiny následne budeme búrať nejaké murované a betónové časti. A v treťom bloku by sme pristúpili k odstraňovaniu asbestových častí, čo si vyžaduje nejaký špeciálny postoj v tejto práci. Na dielo máme zmluvných 300 dní a boli by sme radi, keby nejakým spôsobom sme to urýchlili a uspokojili tým zadávateľa stavby mesto Zvolen. Veľmi pekne ďakujem. To boli teda vystúpenia. Nech sa páči, ak máte otázky, môžete ich teraz položiť. Ak nie, potom bude samozrejme priestor aj pre individuálne rozhovory. No a teraz dáme preč tieto veci, ktoré sme sem nanosili, aby sa stavebný stroj mohol zahryznúť do tejto stavby.